Dobrý deň, vítajte v Study Teame. Údaje z predbežného screeningu poskytujú sponzorom cenné informácie, ktoré im pomáhajú pri manažovaní štúdií. Zdieľanie týchto údajov však môže byť pre vás vašu kliniku časovo náročné. Vďaka digitalizovaným začleňovacím a vylúčovacím kritériám a logu pacientov môžete zdieľať kľúčové aktualizácie zo štúdie so sponzorom v reálnom čase. Tieto aktualizácie uchovávajú informácie vašich pacientov v súkromí a ostávajú taktiež anonymné. Ani váš sponzor, ani tým ReFi Health nikdy neuvidia osobné zdravotné informácie z vášho logu pacientov. S funkciami, ktoré zahŕňajú databázu pacientov, jednoduché plánovanie návštev a mnoho užitočných reportov, Study Team je výkonný systém pre manažovanie pacientov a ktorý môžu používať všetci tí, ktorí aktívne pracujú na štúdiách po celom svete. Study Team je pre vašu kliniku úplne bezplatný. Dozvíte sa viac o tom, ako vám Study Team môže pomôcť znížiť duplicitnú prácu pri dosahovaní vašich cieľov v oblasti náboru pacientov a randomizácie. Zoznamte sa s naším tímom ešte dnes.